Tak, dobrý deň, pani kolegyňa. Hráte aj v divadle? Hrá. V Radošinskom naivnom divadle? Aj tam bola. Hráte aj s mojim manželom? Kto to je? Kto je tvoj manžel? Ako ti toto napadlo? Hráte aj s mojim pánom manželom? To Sonia je. Kto je to? Hrá aj s pánom manželom. Vaša sestra je herečka? Aj sestra je herečka. Váš partner je herec? Nie. Čo? Koho si myslela? Koho si myslela? No 100% je Zuzka Norisová. Počkaj, a nie Soniu si myslela? Do keľu Sonička? No, ja no lebo Zuzky manžel je herec, áno, dobre, ale... Áno, a Soničky je dirigent. Maroš, nemohla by zaspievať? Už sme pristáli. Vymeňte ho. Ja sa fakt cítim, jak v lietadle, keď som sa zobudil teraz. Počúvaj. Hrali sme spolu, prosím ťa, v seriáli Letište? Tam nie, tam ste nehrali spolu. Tak počkaj, tak ja som myslel, že to je Zuzka, takže to je tá druhá. Ježišmaričko, ty už sa zobudil. Ja si majú, tak som spáchil.